Toto vlasové Tony Kun dodáva vlasom lesk, objem a pri pravidelnom použití znižuje vypadávanie vlasov a podporuje ich rast. Čemerica je bylinka využívaná proti vypadávaniu a lupinám. Jej efekt je viditeľný takmer okamžite. Produkt obsahuje aj iné bylinky ako žihľavu, lopuch či rozmarín alebo aj levanduľu, ktorá chráni vlasy pred poškodením. Produkt aplikujte priamo do čistých vlasov a masírujte do korienkov. Využíva sa bez oplachovania a vlasy vôbec nemastí.